Watch this. Dobrý deň, ja by som sa chcel opýtať, či dnes od 8 máte open gym. Prekostavíšek. Áno, áno. Do 10. Dobre, tak ďakujem za info. Majte sa. Poďme niečo do nového roku. Takže všetkým prajem šťastný nový rok, šťastný vstup do nového roka a ostatne s nami, keep Je to preto, lebo sa nám inde nechce chodiť a vlogy áno, netočíme pravidelne, pretože sa nám tiež nechce. Ale týmto vlogom by sme chceli ukázať, že stále makáme a vidíme sa v novom roku. Odoberajte, lajkujte, komentujte. A užívajte. Sledujte náš vývoj. 2019.